sobotu 20. septembra odohrali v Košiciach volejbalisti VK Prievidza prvý zápas súťaže ročníka 2014-2015. Z minuloročného kádra zostali len 5 hráči Hraňo, Frajt, Kupš, Michalec a Šimko. Zo slovenských hráčov posilnili tým Halanda z Nemecka, Hauer a Šáras zo Svidníka, Hukel z Havížova. Ku legionárovi Kervinovi Pinierúovi sa pripojili jeho reprezentační kolegovia Carlos Julio Páez na poste nahrávača a blokár Emerson Rodriguez. Ten však v prvom dvojkole ešte pre administratívne problémy nemohol nastúpiť. Zápas v Košiciach zvládli hráči VK na výbornú, keď bojovného nováčika porazili 3-0. Som nesmierne rád, že sme včerajší prvý zápas v novej sezóne úspešne dotiahli do konca a odnesli si z Košic 3 body. Tam by som vyzdvihol naše kvalitné podanie a samotný priebeh celej hry, že sme boli schopní kombinačne hrať. Domáci zápas druhého kola Extraligy sa hral už v nedeľu 21. septembra. Hostia, majster Slovenska Chemes Humenné po prekvapujúcej sobotnej prehre v Komárne začali veľmi pozorne a disciplinovane, čo im prinieslo výhru v prvom sete. Domáci hráči v bielých dresoch robili chyby, nedokázali eliminovať výborné podanie majstra, čo sa prejavilo ešte výraznejšie v druhom sete. Tretí set bol vyrovnaný, ale v jeho závere Humenné odrazilo nápor neistých domácich hráčov. Dneska žiaľ, to čo sme si hovorili na príprave, sme absolútne nedržali, nevedeli sme sa vysporiadať s veľmi dobrým a kvalitným podaním supera. Mali sme problémy na prihrávke, od toho sa žiaľ odvíjal ďalší priebeh hry a 0-3 je výsledok. Spokojnejší bol tréner Humenného. Má tiež čiastočne omladený káder, ale v nedeľu v Prievidzi to poznať nebolo. Ja si myslím, že vlastne toto bude trošku charakter našej hry. Darmo, ale som povedal, tá skladba oproti minulému roku sa zmenila a my sme sami nevedeli. Na turnajoch to vyzeralo veľmi dobre všetko, ale turnaj, liga. A myslím, že také kolisavejšie výkony z našej strany budú. Myslím, že v Prievidzi predvedli veľmi dobré podanie a veľmi dobrú obranu na sieti. Neviem čísla z pamäti alebo čo, ale myslím si, že v tomto smere sme ďaleko prečili domácich a v tomto smere sa nám podarilo vyvinúť taký tlak na domácich, z ktorého sa ťažko spamätávalo. Bolo vidno to aj v treťom sete, kedy vlastne prišli s nami až do koncovky takmer, ale to sebavedomie už tam nebolo. Takže v tomto smere, preto sme supera dneska prečili my.